Majú ukradnuté sluchadlá. Ale ideš ho, kamaráť. Ešte som tu ja! Staršia, nazdar. Už som ťa dlho nevidel, ako sa ti darí, chlapčec. Áno, bolo to už pár rokov. Počul som, že si turčiansky šampión. Vidíš, nás sa vyplatila. Je to pravda, ale mne je nejaký titul celkom jedno. Ja to robím pre lásku hry, ja sa presne tak strašne rád bijem. To ty dobre vieš, predsa, staršina. No, škoda, že mňa to až tak nechytilo. Mohli sme byť skvelá dvojica. Ach áno, ja na tieto časy veľmi rád spomínam. Chcel by som sa ešte niekedy raz opakovať. Mohol by si napríklad túto sobotu ku mne sa prísť pobiť? Joj, prepáč, kamož, ale ja už s tým nedokážem pokračovať. Ešte aj tento mesiac mám operáciu zadku, ale poznám jedného chlapca, ktorý by sa s ňou rád pobil. Volá sa Hanuš Vitáloš. Jasne, ja sa rád pobijem aj s mladou dušou. Kde je to chlapčisko? Je to niekde? Tam za stromom. Bitkoslav! Prišiel som si pre svoj najväčší titul, turčianska bitkara! Do zbrane! No poď na mňa teda! Ale prečo zakrát prší? To čo je to? Poďme dnu, ja nechcem moknúť. Smokol som včera. Veď ako je toto neslušné robiť, starší. To ti nie je fér! Určite. Poď, stáme. Je sa poradiť. Poď bližšie, chlapec. Poď bližšie. Joj, tu máš silný, ako silný. Stávaj! Máš takú silné ujeby. Mocný šrot. Na to, že si mladá duša ešte. Ozembuch. Ozembuch. Fuj. Fuj. Za teba. Nevychovám. Na mňa ruky, ty. Chalisko. Už sa ty...
Idziemy! Mamy! A oczywiście zagraną bitkę! Teraz będziecie na to potrestani! Koniec przepięcia! Trénoval som strašne dlho. Vymeškal som svoj vlastný pohreb, aby som tento súboj vyhral, ale nebolo to dosť. Veď sa neposlechal, proste nejaké tituly sa vykašli na to, ja si nevieš, nejaký titul mám, nejakého bitkára, či čo. Ako je možné, že ti na tomto titule nezáleží? Ja tento titul bojujem dlhé roky a tebe je to fuk? No môžeme sa dohodnúť tak, že ten titul dostaneš ty. A potom budeš ty najlepší turčiansky bitkár. Co by si tak? No počkaj, ty sa toho titulu len tak zdáš? Tebe je to jedno? No ja veď ani čítať neviem, čo ja viem, že nejaký titul. Počkaj, to fakt? Tak to si veľmi rád zoberám. Tak potom gratulujem novému turčianskému bitkárovi. Daj na to.